Čaute ľudia, to je Majo04 z Gamer Teamu dneska a je to so mnou. Dead Timo. A sme pri... Take it Classic. A je to teda štvrtý diel. A teraz nahráva Delti. A toto je miesto, ktorú som ja urobil. Takže je tu monitory a je tu computer. Nie som samozrejme robil ja. No a ešte čo sa zmenilo... Vypadá to nejak takto. Minulé bola... No po dole. Idem. Takže tu je vlastne kondenzer. Tu sme tiež stihli vyrobiť počas toho. No sa to vyrába v celku jednoducho kondenzer. No a sú... Je to takéto, takto z alchemistický a... A dneska bude skôr technický deň. Ináč... Potom ešte toto, tento energy kolektor a toto. To sme boli aj v Nedri. Sme... Boli na Glowstone. No, hej. V minulom dieli. Aha, vlastne hej, to bolo v dieli, čo? Mhm. Ani neviem, čo bolo natačené a čo nie. No a ešte sme si tu dali túto Ironovú cestku a... To ...a sme si vykraftili... Ironovú nie cestku. No. Tak. Ideme. Dneska urobiť čo? Takže dneska si robíme vlastne, sme si pripravili ingrediencie na kvôry a... A ešte na solár, ne, kolektory. Solárko si chceme urobiť. Budeme spečení. Takže vlastne kvôry sa... Kvôry, zlomí no. Aha. Sa vlastne robí z týchto tu koliečok. Najťažšie vyrobiť diamantové kolečko, ktoré sa robí z tak z gold, no to sú vlastne tie ozubené kolečka. To sa robí zo štyroch diamantov gold gear. Gold gear sa vyrába z iron gear a 4. No proste je to také stupňovanie furt. Proste hej, tak a najhoršie teda ten úplne najzákladnejší je drevený. Drevený, jo. Kamenný, železný, zlatý a diamantový. Ešte sme si robili Philosopher's Stone, ale to je jedno. Ja sa to vyrába... Tam? Aha, mám dve. To vyrába takto. No makaj. To vyrobí teda. To je takto. Hej, rob. To je takto. To je takto. Tak. Tadá. Ešte... Majo vyrobil... tieto tu one. Redstoneové enginy a ešte som vyrobil World Anchor. A povieš na čo je World Anchor? World Anchor vlastne slúži na to, aby... Vlastne neustále pracovalo. Aj bez toho, aby ste tam boli vy. Ale musí byť ten server zapnutý v našom prípade. Sú to načítané čanky. Že aj keď tam nie ste, tak je to proste načítané. Ale to asi dáme niekde ďalej. Poďme niekde od domu. Ja by som išiel len tým smerom. Ja sa mi vždycky nastavím na tajný. Vždycky keď vypijem teky, tak sa mi prenastavím na tajný. Hej. To je veľce kšičúne. Tak ty tam musíš mať 200 FPS, ne? No, tak nejak. Asi 100 FPS mám, keď nenahrávam. Aha. Však teraz napríklad mám nejakých 40 a to mám na normál. Vieš čo, ja by som išiel takto hore. Ako to vieš? Hej. No jedno sa, že nemusíme starať, že my máme ten kondenzér a tablet, takže to bude. Proste všetko už je skoro zdarma. Všetko si vieme vlastne vykondenzovať. Na nejakú rovinku by to bolo najlepšie vhodné. Na piesok asi ne. Ty? Prečo aj na piesok, len ono čím ďalej od domu, pretože vieš, keď tam chceš mať nejaké rozsiaľné chodbičky, napríklad vieš nejaké laboratórium, ale tak... Počkaj, vyskúšam... Tuto nie? Akú veľkú plochu by to zabralo. Tak, zaujímavé by to bolo v pohode, nie? No veď, hej. Tak to môžeme dať teba, až tajme tu dosť takých ľudia. Dám ti tie enginy? Dáme tie enginy. A mám, ešte livre nemáme, že? Ja mám, ja som vyrobil. Dobre, ja som na to kde tam World Anchor? Niekde tiež tu, ale vy sme nevyrobili? Čiže sme nevyrobili? Tak ja choď po ne. Prečo ja?
Dobrý bol, keď sme si robili nejaký transport, že sme to mali do viacerých čestiek. Ale teraz... Ja idem. Okay, máme to iba nejakých 100 blokov od domu, takže... Koľko ich mám urobiť? Alebo vieš čo, ja to kašlem. Keď tu máš hneď stromy, tak však jeden z nich zotní a... Neveď, ja mám ešte so sebou. Alebo treba až za... A koľko ich... To tam dáš a proste budeš to po chvíli vymeniť. Ja už mám všetko. Kam ju mám dať? Cestu dáš na to. Jednu dáš na to a jednu dáš na jeden engine. V podstate vieš, tuto hore. A tuto je, na tento engine teda. Vedľa tú cestu. Prečo to nejde? Ok, hoď mi to. Čo musím robiť takto? Hop. Aha. Tak tu není ešte s tým shiftom a takými vecami, že? A tu sa nám začína toto tu robiť, toto sú teda oranžové. To bude chvíľu trvať, keďže sa to vlastne musí celé oplotiť týmto tu oranžovým a to chvíľu trvá. Takže robíme timelapse. Neviem, môžeme do toho timelapse, akože ak sa to robíš, ja sa všetkým postavím, budem na to pozerať. Dobre. No takže. Tak on urobí timelapse. Takže to takto postavím. Teraz začne timelapse.